Domov pre seniorov Golden Age je nezisková organizácia. Sídlo máme v Trnave a je to viacej takýchto prevádzok. My tu v Liptovskom Mikuláši máme dve prevádzky a to je na Mincovej ulici a na Ondrašovskej. Na Mincovej ulici máme kapacitu 120 miest, na Ondrašovskej 12 miest. V zariadení pre seniorov poskytujeme sociálnu službu a vychádzame z etických princípov z ochrany ľudských práv a slobôd. Náš program je zameraný tak, aby naši klienti si udržali aktívny život čo najdlhšie. Dobrovoľníci sú naozaj takým veľkým prínosom pre nás, pretože sú to také mladé tváre a naši seniori sa veľmi na nich tešia. Volajú ich, že slniečka naše, takže prídu medzi seniorov a stretávajú sa spolu na izbách, alebo v klubovni, alebo na prechádzke. Rozprávajú sa s nimi o ich živote, lúštia s nimi rôzne krížovky. Takže naši seniori sú veľmi radi, keď prídu, pretože je nejaký človek, ktorý sa im môže venovať a využije svoj voľný čas pre nich, že niekto iný si nájde čas práve pre nich je to veľmi vzácne. Dobrovoľníctvo pre mňa osobne znamená, že ten človek musí mať naozaj dobré srdce a keď sa rozhodne prísť a venovať sa niekomu, ktorého ani nepozná a chce s ním práve že tráviť ten voľný čas a spríjemniť mu tie chvíle života.